Tak, prvú pozíciu, ktorú si predstavíme, je crossface a knee point. Otáčanie kolena do tej vzdialenej strany. Chytím si crossface, mám ho niekde ramenom na jeho lícnej kosti, aby nemohol dobre otáčať hlavu doprava. Čiže ho blokujem. Bok dám sem vysoko, najlepšie na jeho ramená. Aby keď teraz mostuje, tak ja nie som na jeho bokoch a tým pádom ma neobalancne. Hlava na zemi, ruka na zemi, aby keď robí most, som stabilný a otočím mu koleno do druhej strany. A tu chvíľku sa len naučíme tú pozíciu kontrolovať. On spraví nejakú rezistenciu, hýbe sa doprava, doľava a len ho tu držím. Jak som z tej druhej strany, tak je dôležité mu toto koleno otáčať do zeme. Aby nemal takto dve chodidlá v zemi, lebo keď spraví most, tak ma môže viacej ovplyvniť. Keď mu ho ukážem sem do zeme, tak on má len jednu nohu, ktorou môže robiť ten most. Takže ten most je oveľa slabší a nemusí vás vďaka tomu toľko vychýliť. Hlava na zemi, aby keď mostuje, tak mám stabilitu. Keby mám hlavu tu, zamostuje, tak nemám až takú stabilitu. A keď tak ruka pracuje tu. Občas, keď je aj tak silný most, tak si poustnem spravost. Yes. A vrátim sa keď tak znovu sem. Čiže tieto dve pozície hrám rukou. Jak ho kontrolujem nejaký dlhší čas v tejto pozícii, tak budem chcieť aj pásnuť, aby som mal ešte lepšiu pozíciu. Napríklad mount alebo side control. Jak to spravím? Prvý jednoduchý pás je to koleno netlačím len do zeme, ale začnem ho tlačiť aj smerom odo mňa a tu prekročím. Aby som dostal moju petu niekde pred jeho kvadriceps a mohol ho zatlačiť dole a zobral si mount, kde skrížim hneď nohy a ruky naširoko, aby ma nemohol prehodiť do jednej alebo do druhej. Ďalším pásom alebo vylepšením pozícií do quarterguardu je, keď ja stláčam mu to koleno, ale nepodarí sa mi spraviť tento pamel, aby som to zatlačil, ale dostajem len kolenovo a on mi ho teraz cvakne. Teraz už nie som v halfguarde, ale v quarterguarde, pretože mám koleno vonku. Toto je halfguard, toto je quarterguard a mne sa bude ešte ľahšie dopasovávať. Jak som v tejto pozícii, naberem si underhook a teraz vytiahnem ho čo najvyššie sem, kde si spojím lakeť a jeho podpažie a hrudník dávam dopredu. Aby keď sa chce hýbať, tak som mu uväznil jeho ramená s hlavou a on môže ten pohyb generovať len z nôh a kyčlí. Jak som tu, tak teraz kľudne tú chvíľku čakám, pre neho to není veľmi príjemná pozícia a teraz postupne prepasujem butterfly háčik, sprawl dole a zase sa zahalpnem. Spojím kríž pod jeho prdelou, pánvu dám dopredu a buď ho držím tu, alebo ak by som cítil, že je moc divoký, znova sem a potom keď tak tu.